pochváliť Ježiš Kristus. Ja sa priznám, som len pred chvíľkou prišla z práce a aj sa tak cítim, že som prišla z práce. Tak dúfam, že to na tej prednáške nebude veľmi cítiť. Do modlitby pokoja ja vás môžem voviesť len veľmi teoreticky a už Pán Boh nech dá, aby vás tam raz voviedol On naozaj. Možno, že už niektorých už vovádza, neviem. No. Ale začala by som modlitbou. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Príď, Duchu Svätý, naplň srdcia svojich veriacich a zapáľ v nás oheň svojej lásky. Zošli svojho ducha a všetko bude stvorené. Aleluja. Aleluja. Modlíme sa. Večný Bože, Ty osvecuješ srdcia veriacich svetlom Ducha Svätého. Daj nám, prosíme, v tom duchu poznávať, čo je správne a stále sa radovať z jeho útechy a posily. O to ťa prosíme skrze Krista, nášho Pána. Amen. Sú to aj nové tváre, ako vidím. Tak ja by som len tak veľmi stručne zrekapitulovala, čo sme si hovorili na predchádzajúcom stretnutí. Ako hovorila aj sestra Veronika, že venujeme sa téme vnútornej modlitby v náuke svätej Terézie. A ona túto modlitbu, to je taká definícia, ktorá platí pre všetky stupne modlitby, každú etapu, definuje ako dôverný vzťah priateľstva. Častý rozhovor medzi štyrmi očami, čiže o samote, s tým, od ktorého vieme, že nás miluje. No a tým je Pán Boh. Terezia hlavne v knihe Života rozlišuje etapy tejto modlitby také 4. Ona si pomáha obrazom, minulo sme tu mali obrázky, obrazom polievania záhrady. Prvá fáza modlitby, diskurzívna alebo rozjímavá meditácia, to je tá, kedy sa najviac napracujeme rozumom, lebo akoby ťaháme tú vodu zo studne pomocou vedra. To je práca rozumu. Hovorí sa tomu aj asketická modlitba, kedy vlastne to je hlavným pracujúcim je tam človek, tak v úvodzovkách pracujúcim. No a už od modlitby pokoja, ktorou dnes začíname, sa začína tá etapa modlitby mystickej. Vlastne tá modlitba pokoja je taká tá prvý stupienok tej mystickej modlitbe a v mystickej modlitbe tam už tú hlavnú rolu na seba pomaličky, ale čoraz intenzívnejšie preberá Pán. Čiže modlitba pokoja je ten druhý stupeň, o tom si povieme dneska a potom sú ešte ďalšie stupne, modlitba duchovného opojenia, modlitba extatického zjednotenia. Pri tom už poslednom stupni, tak Terezia vraví, že tam je záhrada zavlažovaná vďaka dažďu. Čiže záhradník, ako my, už nemusíme nič robiť, vtedy sa Pán stará o všetko. Dobre, k tomu vyjasneniu pojmov. Tam by sa naozaj dalo strašne veľa toho hovoriť, ale sa posnažím len tak stručne. Slovo mystická modlitba, to počúvame možno častokrát, ale neviem, či vieme, čo si máme pod tým vôbec predstaviť. Môžem povedať, že vo všeobecnosti o duchovnej skúsenosti hovoríme, že je mystická, keď človek vďaka pôsobeniu Ducha Svätého, čiže nie svojim vlastným staraním, svojim vlastným úsilím, ale vďaka pôsobeniu Ducha Svätého pasívne zakúša Boha. Byť pasívnym neznamená, že akože nič nerobím, ale ide tam o postoj prijímania. Čiže človek, duša prijíma to, čo jej Boh dáva. Boh jej dáva seba. Pomaličky, postupne čoraz viac. Treba si uvedomiť, že tú mystickú modlitbu si my nevieme sami nejako navodiť, spôsobiť, zaslúžiť. To je skrátka dar. Pretože tá účasť na Božom živote je vždy darom, nezaslúženým. Boh to dáva zadarmo. Čiže mystik to nie je žiaden nadčlovek, ktorý má nejaké superschopnosti a stiahne Pána Boha bližšie k sebe, ale je to Boží dar. Iniciatívu úplne preberá Pán a z toho vyplýva, že my si takúto modlitbu napríklad nemôžeme zaplánovať, ako napríklad, neviem, že o 5. sa pomodlím ruženec, tak teraz o 5. budem mať mystickú modlitbu. Nie. Pretože to proste Pán rozhoduje o tom, kedy tá modlitba príde a kedy nie, kedy nám ju dá. Čiže začínajú sa veci nadprirodzené, keď hovoríme o mystike. Ďalším takým
pojmom, s ktorým sa budeme stretávať aj teraz v tej prednáške, sú mohutnosti duše. Možno ste to už počuli. Niektorí viete, čo si pod tým predstaviť, niektorí možno veľmi nie. Myslia sa tým v tejto duchovnej literatúre duševné sily v človeku, ktoré sú zodpovedné za jeho základné duševné prejavy. Zvyčajne sa tak označuje rozum, pamäť a vôľa. To vychádza z náuky svätého Tomáša Akvinského, aj svätý Augustín a Tauler a podobne. Čiže rozum, pamäť, vôľa a ešte sa tam môže zahraniť vlastne aj predstavivosť, fantázia. Čiže keď budeme hovoriť o duchovných mohutnostiach, tak myslíme tieto veci, tieto schopnosti. Ďalšími takými pojmami, s ktorými sa budeme stretávať, sú na jednej strane ako keby synonymicky používané duchovná útecha alebo uspokojenie, potešenie a na druhej strane duchovné zakúšanie. A to sú, ako povedala sestra Veronika, to už sú tie gustos de Dios, to je po španielsky, akože tie božie chute. V katedrále, keď som o tom ešte premýšľala, tak sa mi pripomenulo taká príhoda sa rozprávania, že mamička bola po prijatí Eucharistie a dieťatko, ktoré teda ešte nemohlo pristúpať k Eucharistii, tak sa jej pýta, že mami, ako chutí Boh? Tak sa mi to tak s tým spojilo, že vlastne to je o tom, že ako chutí Boh. Ale teda už nejde o fyzické zakúšanie, ale vlastne o to duchovné. Vlastne Terezia vo svojom diele Vnútorný hrad aj túto modlitbu pokoja nazýva ako gustos de Dios, čiže Božie zakúšanie alebo Božie chute, alebo gustos to doslovne znamená chute. Samozrejme, tak ako taký, poviem príklad obrazný z bežného života, to ako chutí zmrzlina môžem niekomu opisovať, ale pochopí to, až keď tú zmrzlinu okoštuje, nie? Vyskúša. Čiže aj toto naozaj to môže pochopiť, aj keď tiež neúplne, len ten, kto už vlastne má tú skúsenosť, komu ju Pán Boh dal. Terezia o tých duchovných potešeniach alebo uspokojeniach, takých tých zvyčajných, hovorí takto. Zdá sa mi, že uspokojeniami môžeme nazývať to, čo my dosiahneme svojou meditáciou a prosbami u nášho Pána a pochádzajú z toho, čo nám je prirodzené. Tieto duchovné uspokojenia vyplývajú zo samotného čnostného skutku, ktorý konáme. Že keby to je ten rozdiel, nie? Že tie duchovné potešenia, ktoré získavame napríklad na modlitbe, keď rozímame nad Božím slovom, kvázi vieme si k ním prispieť sami svojou aktivitou. Samozrejme, že záleží, či nám Pán Boh dá takú skúsenosť, ale že vieme sa k ním kvázi dopracovať. Kdežto tieto gustos, tie duchovné zakúšania, to si v žiadnom prípade my nevieme navodiť sami, ani si to nevieme zaslúžiť. To je proste opäť udelené Bohom. Tieto duchovné zakúšania, Terezia vraví, že začínajú v Bohu, a my ich potom pociťujeme v našej prirodzenosti a sú nám vliaté ako nadprirodzená milosť. Dobre, teraz by sme už prešli pomaly k tomu, čo je tá modlitba pokoja. To, čo sme už povedali, tiež sa jej všetko týka, ale teraz sme si tak bližšie už povedali k tej modlitbe. Tak ako pre mystickú modlitbu, tak aj tu charakteristickými takými vlastnosťami, črtami je to, že iniciatívu preberá Pán, to Pán nás vovádza na ten nadprirodzený terén a tá duchovná skúsenosť je nám daná bez toho, aby sme chápali, ako sa to deje. Terezia vraví takto. Povieme si teraz niečo o druhom spôsobe získavania vody. Ten pripravil Pán záhrady, čiže to je tá Božia iniciatíva, že Pán záhrady pripravil, aby mohol záhradník kolesovým zariadením a kanálmi získavať viac vody s menšou námahou, aby si mohol trochu odpočinúť a nemusel ústavične pracovať. Čiže tá modlitba sa pre človeka, keď Pán Boh dáva tieto duchovné zakúšania, stáva jednoduchšou. Modlitba pokoja znamená pohrúženie mohutnosti vo svojom vnútri, aby sa človek radoval z uvedeného uspokojenia s väčšou chuťou. Mohutnosti sa nestrácajú ani nezaspávajú,
Iba vôľa sa zamestnáva tak, že ani nevediac ako necháva sa zajať. Že stáva sa zajatcom toho, koho miluje. Ešte Terezia tak vraví, že o môj Ježiš a Pán, aká je tu cenná tvoja láska. Veď tak spútava našu lásku, že jej nenecháva slobodu milovať niečo iné iba teba. K tomuto všetkému dochádza počas nesmiernej útechy a s veľmi malou námahou. Čiže modlitba už neunavuje, aj keby trvala dlhší čas. Čiže vidíme, že človek sa pohrúžuje, tie mohutnosti sa pohružujú, sústreďujú vo vnútri a človek sa raduje z toho uspokojenia a pritom bez žiadnej svojej námahy. Tu by som takú poznámku na okraj dala, lebo napríklad modlitba pokoja, vlastne nazýva sa modlitbou pokoja aj kvôli tomu, že človek si pri nej môže odpočinúť. V polštine napríklad, keď to preložíme poľský názov pre túto modlitbu, tak je to modlitba odpočinku. A to len by som chcela upozorniť, že aby sme si potom nemýlili tú terminológiu s terminológiou, ktoré používajú napríklad niektoré charizmatické spoločenstvá, tam na modlitbu odpočinku alebo spočinutia v Duchu Svetom, že to je niečo iné a my tu teraz hovoríme vlastne o karmelitánskej špiritualite, že to je niečo úplne iné. Tak len tak, aby potom nedošlo k takej troške zámene pojmov, som chcela na to upozorniť. Charakteristickou vlastnosťou tejto modlitby pokoja je, že človek spôsob pasívny vchádza v seba. Vravila som v tej Terezínej definícii, že samohutnosti sa pohružujú v nás. A tu Terezia vraví, že to je vlastne ten, ako keby človek zistí, že on už je pohrúžený. Kým predtým pri tej prvej modlitbe asketickej, pri rozjímaní sme sa my snažili, tak teraz sa sústredím na modlitbu, sústredím si myšlienky a chcem rozjímať nad Božím slovom, tak tu zrazu človek zisťuje, že on to nemusí robiť, že už sa stáva pohrúženým, už je sústredeným a nevie ako. Terezia vraví, že to spôsobuje Boh, ktorý je ako magnet, ktorý priťahuje do stredu, do nášho centra tie roztržité naše mohutnosti. A keď sa toto naše vnútorné sústredenie prehlbuje, tak sa môžu prebúdzať aj naše duchovné zmysly. Naše vonkajšie zmysly, ktoré poznáme prirodzene, nám pomáhajú udržiavať kontakt s vonkajším svetom, materiálnym, a tak duchovné zmysly, keď to preklopíme na tú vnútornú stranu života, tak nám dávajú prístup ku skutočnostiam neviditeľným duchovným. A vlastne vďaka tým duchovným zmyslom získavame aj tie prvé skúsenosti zakúšania, o ktorých sme vraveli. Tieto zakúšania začínajú v Bohu, tak vraví Terézia. Čo to znamená? Terézia nevraví, že začínajú v Bohu, ktorý je niekde mimo nás na obláčiku, v úvodzovkách, ale že Boh je v centre človeka, v našej duši a on je tým vnútorným prámeňom, z ktorého tieto zakúšania vyplývajú. Voda tohto zakúšania vyplýva. Voda priteká priamo zo svojho zdroja, ktorým je Boh. A tak, keď jeho majestát chce a zapáči sa mu, že nám udelí nejakú nadprirodzenú milosť, vschádza nesmierne pokojne, ticho a jemne z hlbokého vnútra nás samých. Že nesmierne pokojne, ticho a jemne. Že to už tak evokuje ten pokoj. Ako keby taký opak takej rýchlosti, rozbehanosti, takej dynamiky, že už, že to je také pokojné, tiché, ale zároveň veľmi také intenzívne. Môže nás zaraziť, že Terezia niekde píše, že tieto zakúšania že nemajú pôvod v našom srdci, ale že niekde ešte hlbšie. Lebo Terezia pod srdcom chápe keby tú prirodzenú schopnosť takého emotívneho prežívania, takého citového prežívania, a chápe, že je ešte niečo hlbšie len ako to citové prežívanie. Že vraví, že tieto zakúšania, že to sa deje ešte niekde hlbšie, v strede duše. Ak nám Pán udeli takýto dar, podľa čoho rozlíšime, že teda toto sú tie zakúšania, tie gustos, alebo teda tie Božie chute. Trošku sme si to už hovorili, si to zrekapitulujeme.
spoznáme ich podľa pôvodu. To znamená, že nie sú z nás, ale sú nám dané, vliaté Bohom. Podľa intenzity. To znamená, že to, ako sa ich prežíva, Terezia vraví, že to sa nedá nejako porovnať s tým, ako sa prežívajú potešenia tie pozemské. Že dokonca človek by, aj keby bol pánom celého sveta so všetkými jeho radosťami a slástiami, že aj tak mu to nejako nenahradí alebo nepreskočí to tie vnútorné potešenia alebo teda uspokojenia, ktoré Pán Boh dáva vlastne tu. Že je to úplne odlišné než svetské šťastie. Že je to úplne ako keby iná dimenzia, iná hĺbka. No a ďalší taký rozlišujúci znak je, že kde sa tieto zakúšania pociťujú. Kým tie radosti či duchovné útechy, ktoré vieme získať v odzovkách sami, teraz ja viem, že tie cítime ako keby tak na povrchu. Lebo tie zakúšania, vraví, že to sa deje v takých hlbinách, o ktorých dovtedy aj netušila, že ich vlastne duša má, vraví vo vnútri vôle. Hlbiny duše, nie? Že centrum duše. Že človek vtedy objavuje v sebe také hĺbky, o ktorých ani dovtedy netušil a sa tak potvrdzuje tá pravda, že keď poznávame Boha, tak poznávame čoraz viac aj seba samých. No a vlastne to, ako úžasne nás Pán Boh stvoril. Vlastne Wilfrid Stinnesen Karmelitán používa taký pekný príklad tiež na porovnanie, alebo teda vyjadrenie, že aký je rozdiel medzi tými pozemskými útechami a tými duchovnými, tými zakúšaniami. S tými pozemskými útechami, že to je ako keď stojíme nad priepasťou a hádžeme tam kamene. Môžeme tých kameňov nahádzať koľko chceme, priepasť bude stále priepasťou, nezmenší sa. A naproti tomu, kebyže hádžeme tie kamene tých duchovných zakúšaní gustos, tak my vidím, že tá priepasť sa vyplňa, že tá priepasť v nás sa vyplňa, že Boh nás naozaj síti. Ako tá priepasť bude úplne vyplnená až pri tých vyšších stupňoch mystickej modlitby, ale že to už vnímame, že Boh nás naozaj síti. Aby sme si to mohli ešte lepšie predstaviť, pretože toto všetko to sú také veci, ktoré ťažko uchopiť ľudským jazykom. Vlastne jedna z vlastností mystickej modlitby alebo mystických skúseností je taká, že sa nedá vypovedať našim bežným jazykom. Nemáme na to výraz, je nevypovedateľná. Preto si mystici pomáhajú rôznymi obrazmi a tie nám ponúka aj Terezia. Vraví, že táto modlitba spôsobuje rozšírenie duše. Počúvajme. Jasne poznať, že v duši dochádza k rozťahovaniu či rozširovaniu. Akoby voda, ktorá vyviera z prameňa, už ďalej neodtekala, ale akoby samotný prameň bol spravený tak, že čím viac vody vytečie, tým viac sa zväčšuje stavba. Tak to vyzerá v tejto modlitbe. A Boh koná v duši ešte mnohé ďalšie divy. Prispôsobuje a disponuje ju, aby sa do nej všetko zmestilo. Čiže to rozširovanie, zväčšovanie. Táto jemnosť a rozšírenie sa prejavujú aj v tom, keby ovocie toho, že duša je menej upätá vo veciach týkajúcich sa služby Bohu než predtým. Skôr si počína oveľa nenútenejšie. Napríklad neskľučuje ju strach pred peklom. Čiže ako keby to vnútorné zakúšanie potom má aj také ovocie, ktoré sa prejavuje aj navonok v našom živote. Ďalším obrazom Terezia aj iní mystici si radi posluhujú takým obrazom cítenia vône, akoby zmysel toho duchovného čuchu. Nejde o to, že by sa naozaj nejakú vôňu cítilo, ale ide o to, že keď cítime vôňu niečoho, znamená to, že to niečo je blízko nás, keď to cítime. Nie? A keď je veľmi intenzívna vôňa, možno to poznáte, napríklad, veľmi voňavá rúža, keď si privoniate, tak máte pocit, že tá vôňa vás až preníka, že vchádza do vás. A vlastne o toto ide pri vyjadrení tej vône duchovnej, akoby, že cítime, že Boh je tak bezprostredne blízko pri nás a že nás celých preniká. No a ešte posledný obraz, taký najkrajší, aj taký, že to asi poznáme všetci, hoci si to možno nepamätáme.
Terezia prirovnáva dušu v tejto modlitbe k malému dieťatku, kojencovi, ktoré matka krmí materským mliekom. Ale dieťa pritom vôbec nemusí sať, pokrmu matka sama dáva do úst. Čiže dieťa nemusí robiť nič, len prehltá a maminka sa o neho stará. Tak je to aj tu, že vôľa miluje bez pričinenia rozumu. A Pán chce, aby bez toho, že bude na to myslieť, chápala, že je s ním a aby pila len to mlieko, ktoré jej jeho majestát dáva do úst a aby sa tešila z tamtej lahodnosti. Aby poznala, že jej Pán udeľuje túto milosť a aby sa tešila. Len nechce chápať, ako sa z nej teší a čím je to, čomu sa teší. Čiže my ako dieťa, my vôbec nemusíme nad tým rozmýšľať, čo sa to deje, ako sa to deje. Skrátka dovoľme, že Boh sa o nás stará. A tešme sa z toho, že On sa teší z nás. Tak. Dobre, môžeme si položiť otázku, že čo to znamená, že vôľa sa zjednocuje s Bohom pri modlitbe pokoja, alebo že čo sa to zjednocuje s Bohom pri modlitbe pokoja. Terezia hovorí rôzne, že vôľa sa zjednocuje s Bohom, alebo vôľa sa zjednocuje s Božou vôľou. Ale najvystižnejšie na tejto etape, alebo k úplnému zjednoteniu príde až pri vyšších stupňoch mystickej modlitby, najlepšie vyjadrenie je, že vôľa je v zajatí lásky. Tu si musíme tiež ujasniť, že čo Terezia rozumie pod pojmom vôľa. Lebo my chápeme vôľu tak, ako našu schopnosť rozhodovať sa a vytrvať v tom rozhodnutí, aj keby napríklad city boli potom už v nás rozhádané. Keď si niekto niečo dá predsavzatie, tak vôľou dotiahne to do konca. Nie? Tak to poznáme. No ale Terezia pod vôľou rozumie niečo úplne iné. Takže keď aj budete čítať jej knihy, zvlášť teda v knihe života, keď vraví vôľa, tak ona myslí pod vôľou schopnosť milovať. Také bolo vtedajšie chápanie vlastne vôle, lebo to bolo 16. storočie v Španielsku, rozvíjal sa tomizmus, čiže náuka svätého Tomáša Akvinského. Aj jeden z teológov, s ktorými sa Terezia veľmi radila, tak bol vlastne stúpencom tohto učenia. Čiže Terezia, keďže ona nemala teologické vzdelanie, radila sa so vzdelanými osobami a potom od nich preberala tiež pojmy, alebo hľadala tiež, ako pomenovať tú svoju skúsenosť, ktorú jej Pán Boh dal. Čiže pod vôľou chápeme schopnosť milovať alebo schopnosť priľnúť k dobru, milovať dobro. Čiže keď vraví Terezia, že to vôľa sa dáva zajať, čiže tá naša schopnosť milovať sa dáva zajať Božej láske. Nie? Tam už to bolo v jednom citáte spomenuté, že Božia láska nás spútava, že nie sme v danej chvíli akoby schopní milovať nič iné. Nie? Ale že to nie je, že proti našej vôli, že my s tým súhlasíme. Nie? No dobre, ale môžeme sa spýtať, že teda keď to úplné zjednotenie, ktoré teda je až vyššie, tuto ešte nemá svoje miesto. Takže čo je také charakteristické pre modlitbu pokoja, okrem teda toho pokoja? Tým je prítomnosť alebo blízkosť. Také intenzívne prežívanie Božej prítomnosti. Terezia hovorí takto. Boh vo svojej veľkosti chce, aby táto duša pochopila, že jeho majestát je jej tak blízko, že už nemá potrebu posielať za ním poslov, ale že ona sama sa s ním môže rozprávať. A to nie hlasom, lebo je tak blízko, že jej rozumie aj bez slov. Že Boh chce, aby sme vedeli, že je blízko pri nás, dáva nám tie zakúšania, tie duchovné chute a zároveň chce, aby sme vedeli, že to On v nás spôsobuje. Nie, že ako keď matka hladí dieťa, láska ho, tak zároveň chce, aby dieťa vedelo, že to ja ťa hladím. Nie? Že ja som tu s tebou, dávam ti pocítiť svoju blízkosť, som blízko pri tebe. Nemusíš sa báť. Dobre. Čiže je to zásadne nový druh skúsenosti s Pánom. Vnímame, že Boh je tu bezprostredne.
Dobre, to bolo o vôli. No a čo teda ostatné mohutnosti, nie? Ktoré sme si už spomínali, ten rozum, fantáziu, pamäť. No, rozum, keď si vezmeme takú akoby pasívnu časť, také intuitívne vnímanie, tak rozum pasívne tak vníma intuitívne, že je v tej Božej prítomnosti. Ale tá aktívna časť rozumu, nie, to je naša schopnosť toho myslenia, spracúvania vnemov, pracujeme s myšlienkami, obrazmi a tak ďalej. Tým, že ona nie je ani uspaná, ani nie je Bohom ako keby zlapaná, tak rozum si robí, čo chce. Takisto aj pamäť. Predstavivosť tiež. Čo to pre nás znamená? V lepšom prípade môže byť, že vôli pomáhajú. Keď chcú nejako keby sa zapojiť do tej modlitby. No ale väčšinou je to tak, výsledok je taký, že skôr jej prekážajú. Pretože Boh vovádza dušu do toho pokoja, ako sme robili, že ako dieťa, ktoré nemusí rozmýšľať nad tým, čo sa teraz deje, len sa teší z toho, že Boh sa o ňo stará. No a keď sa do toho chce ešte zaangažovať teraz rozum, ktorý silou, mocou chce niečo robiť, ale vlastne nevie čo, tak nám len prekáža. Terezia vraví, že sa rozum aj pamäť, že sa zachovávajú ako holuby, ktoré nie sú spokojné s potravou, ktorú dostávajú v holubníku, tak si idú hľadať pokrm inde. Tam samozrejme pokrm nenájdu, tak sa vracajú. A tak lietajú hore dole a samozrejme vyrušujú. Asi to poznáme, že to je taký výrvar tých myšlienok, obrazov, často nás sa na modlitbe vyrušuje, aj na tej modlitbe len pri meditácii Božieho slova, nie? Že pri tej modlitbe ešte asketickej, že snažíme sa sústrediť a nejde to za nič na svete. No a čo s tým? Terezia vraví jednoznačne nič. Netrápme sa tým, lebo v tej chvíli to nie je dôležité. Nechajme, nech si myšlienky lietajú ako tie holuby, kade chcú. Nesnažme sa ich na silu ako keby stiahnuť do modlitby, lebo tým môžeme ako keby narušiť ten pokoj, ktorý nám dáva Pán. Vôľa musí zostať v svojom pokoji a odpočinku. A čo teda robiť? Terezia hovorí takto. Čo má duša robiť v časoch tohto pokoja, je konať len s ľúbeznosťou a bez hluku. Hlukom nazývam rozumové vyhľadávanie mnohých slov a úvah, ktorými by človek chcel poďakovať za toto dobrodenia alebo pripomínať si svoje hriechy. Ak by teda ten rozum zaangažoval, všetko vtedy je v pohybe, rozum to sprítomňuje a pamäť vrie, čiže vchádza nepokoj. Preto vôľa nech si nevšíma rozum, ktorý tu poriadne otravuje. Bude lepšie, keď ho nechá na pokoji, nech za ním nebehá, myslím tým vôľu, ale nech zotrváva v potešení nad onou milosťou a pohrúžená ako múdra včela. Ak totiž žiadna včela nevstúpi do úľa a budú iba lietať sem a tam, aby sa navzájom privolali, ťažko budú vyrábať med. Čiže nesnažme sa na silu keby zviazať ten rozum, lebo to sa nám aj tak nepodarí. Na jednom mieste Terezia vraví, že to ako keď nedokážeme zastaviť pohyb nebeských telies, myslím tým hviezd, tak nedokážeme zastaviť ani rozum. Proste si ho nevšímajme a akceptujme to. Nemusíme sa tým trápiť. Proste to zaakceptujme, že tak to je zatiaľ. V tomto čase pokoja treba nechať dušu odpočívať v jej odpočinku. Tento odpočinok však nie je čistou pasivitou, je aktívne prežívaným postojom prijímania. Že treba s vďačnosťou prijímať, čo nám Pán sám dáva. Počas tejto modlitby pokoja tá intenzita pohrúženia sa môže meniť, nie? Že to môže byť aj taká ľahká sinusoida. Tá hĺbka pohrúženia môže byť raz väčšia, raz menšia. Keď je najväčšia, vtedy duša nie je schopná robiť nič ani nič povedať, ale keď sa intenzita zmenší, tak môžeme s pokorou vysloviť pár slov lásky. Terezia vraví, že to bude doslovne ako pár stebielok slámy, ktoré priložíme do ohňa. A to bude stačiť. Či môžeme predĺžiť trvanie tejto modlitby pokoja? Terezia na to dáva peknú odpoveď,
keď upozorňuje svoje sestry pred prípadným pokušením podržať si túto modlitbu dlhšie. Vraví, lebo tak, ako nemôžeme urobiť, aby sa rozvidnelo, rovnako nemôžeme zabrániť, aby sa zotmelo. Nie je to už naše dielo, lebo ide o nadprirodzenú vec. Najviac si môžeme túto milosť podržať tak, že jasne pochopíme, že nemôžeme s nej nič odobrať ani ničím do nej prispieť, ale môžeme ju len prijať ako tí najnehodnejší, čo si ju nezaslúžia, so vzdávaním vďaky. A ďakovať nie mnohými slovami, ale pozdvihnutím očí spolu s mýtnikom. Čiže tak, ako si tú modlitbu nemôžeme navodiť, tak ani ju nemôžeme predložiť a ani od nás nezáleží, kedy ona skončí. A pravdou tiež je, že táto modlitba pokoja sa zakúša skôr sporadicky. Nie je to záležitosť pravidelná ako východ a západ slnka. Po chvíľach tešenia sa z Božej blízkosti môžu prísť aj obdobia sucha, suchopárnosti, vyprahnutosti. Terezia sa vracia k obrazu duše ako záhrady a píše: v duši prichádzajú časy, keď sa jej zdá, že všetko je suché a že kvety nemajú žiadnu vodu, aby ich udržovala pri živote. A že nikdy nemala v duši nič spoločné s čnosťou. Prechádza veľkými útrapami, lebo Pán chce, aby sa úbohému záhradníkovi zdalo, že všetko, čo mal udržiavať a zalievať, sa stratilo. Vtedy dochádza ku skutočnému vyplievaniu a vytrhávaniu koreňov buriny. Nech sú akokoľvek malé. Čiže prichádza opäť ten čas takého očisťovania, vytrhávanie buriny, čiže tých našich zlých návykov, hriechov, takého našeho nastavenia, že kde si ešte robíme stále po svojom, že Pán Boh nás očisťuje. Tie obdobia očisťovania ešte stále budú prichádzať a to je dobre. Učí nás to tiež pokore. Blížime sa k záveru. Rady. Dobre, keďže tú modlitbu si nevieme ani sami spôsobiť, ani zaslúžiť, čo môžeme spraviť? Môžeme sa disponovať. V prvom rade je to tá pokora, ktorú som pred chvíľkou spomínala. Skutočnú pokoru poznáme podľa toho, že budeme mať naozaj úprimné, silné presvedčenie o sebe samých, že nie sme hodní takých milostí a zakúšania Boha. Tá pokora sa prejavuje už aj v tom, sme si to hovorili pri prvom spôsobe modlitby na predchádzajúcom stretnutí, že sa nesnažíme vlastnými silami pozdvihnúť sa vyššie do tej modlitby mystickej. Pretože tie zakúšania vliate, to už je dar Boží a my sa nemôžeme o ne snažiť vlastnými silami. Že to už je znak pýchy, keď chceme sami na sebe alebo na Bohu niečo vynútiť. Jedna vec je túžiť potom, aby sme mohli skúsiť a presvedčiť sa, aký dobrý je Pán, ako sa vraví v žalme. Aj pre lásku je prirodzené, že túži vidieť, cítiť milovanú osobu, ale táto túžba musí byť oslobodená od takého nárokovania si, či snaženia si niečo získať. Nie? Že my na to nemáme nárok, to je Boží dar a treba si byť toho vedomým, že to je vlastne zadarmo. A Boh má plnú slobodu robiť tak, ako On chce, lebo On vie, čo je pre nás najlepšie. Ďalej sa môžeme disponovať tým, že sa budeme učiť takej odpútanosti od seba, od iných vecí, takej vnútornej slobode. Pretože povedať áno Bohu znamená povedať nie mnohým iným veciam. Ďalej treba byť vďačným. Najlepšou cestou k tomu, aby dar priniesol v našom živote ovocie, je vzdávať vďaky za udelenú milosť. To nás disponuje na ďalšie milosti, na ďalšie dary. Tiež byť vďačný za to, lebo Terezia vraví, keď človek dostáva tieto milosti od Pána, tak si viac uvedomuje tiež svoju dôstojnosť, nie? Že voláme sa Božími deťmi a nimi aj sme. Máme si vážiť samých seba a dávať pozor, aby sme sa nevracali naspäť k egyptským hrncom do otroctva.
Ďalej, veľmi dôležité je byť verným. Predovšetkým modlitbe. To je jasné, že my môžeme upadať, stále budeme hriešnikmi a tak ďalej. Nie sme ešte v cieli, ale modlitbu za žiadnych okolností neopúšťajme. Terezia vraví, a tak nalieha dokonca. Na jednu vec veľmi upozorňujem toho, kto sa ocitne v tomto štádiu. Nech sa veľmi, ale veľmi vystríha vystavovať sa príležitostiam uraziť Boha. Pretože duša tu je ešte ako dieťa, ktoré sa len začína pridájať. A ak sa odlúči od prs svojej matky, čo iné môžeme očakávať ako jeho smrť? Ja sa veľmi obávam, že toto bude prípad toho, komu by Boh udelil túto milosť a on by zanechal modlitbu. Pretože pôjde to s ním stále k horšiemu. A upozorňuje tiež, pretože diabol si dáva záležať viac na jednej z týchto duší, než na mnohých iných, ktorým Pán tieto milosti neudeľuje. Pretože diabol vie, že mu môžu spôsobiť veľa škody, ak stiahnu so sebou ďalšie a môžu spraviť veľa úžitku v Božej cirkvi. A preto tieto osoby sú väčšmi napádané a oveľa väčšmi stratené, než iné, ak sa stratia. Stinisen to tiež tak hovorí, že oveľa horšou vecou je raj stratiť, ako v ňom nikdy nebyť. Alebo tiež poznáme to, nie, že kto vysoko vystúpil, môže veľmi hlboko padnúť. Takže dávame na seba pozor. Ďalšou takou radou, ktorú Terezia nám dáva, je, aby sme nepodľahli pokušeniu modliť sa len kvôli tomu pokoju, kvôli milostiam, kvôli tým duchovným zakúšaniam. Že vtedy vlastne ako keby pokušenie prichádzať na modlitbu kvôli darom a nie kvôli darcovi. Tu si treba uvedomiť, že musíme sa neustále v tomto odtínať od svojho egoizmu, nie? Že to, ego sa chce koncentrovať na sebe. A vlastne zmysel modlitby pokoja je aj v tom, aby nám Boh pomohol odísť od seba samých, to centrum z nášho ega preniesť na Neho, aby sa Boh stal našim centrom. Ako rabí svätý Augustín, stvoril si nás, Pane, pre seba a nespokojné je naše srdce, kým nespočinie v Tebe. Aké je ovocie tejto modlitby? Vzrast v čnostiach. Terezia to tak vraví, že táto voda veľkých dobrodení, ktoré tu Pán dáva rásť čnostiam neporovnateľným s tými, ktoré spôsobila predchádzajúca modlitba. Že tu môžeme povedať, že ten duchovný rozvoj duše ako keby naberá naozaj na takých obrátkach. Duša vychádza zo svojej úbohosti a už sa jej dáva trochu poznať chuť slávy. Tiež vzrastá v duši sloboda, odpútavanie sa od dobier tohto sveta. Pre toho, kto už zakúsil Boha, všetko ostatné v porovnaní s Bohom bledne. Začína sa strácať dychtivosť po tom, čo je vlastne odtiaľto. Duša viac túži po samote, po modlitbe a vzrastá v nej tiež sloboda a dôvera Božích detí. Je to vedomie si svojej dôstojnosti a tiež dôvera v Boha. Už sa nebojíme ako otroci, lebo máme skúsenosť, že sme jeho deti. A tiež už nás nedesí ani utrpenie a kríže, ktorých sme sa predtým tak obávali, lebo máme živšiu vieru a väčšiu dôveru v Boha. Sa ešte vrátim teraz zase k obrazu dieťaťa. Terezia ešte tak upozorňuje, že v duchovnom živote, že to nie je tak ako v tom našom ľudskom, že keď dieťa vyrastie a už sa stane dospelým, tak sa nemôže stať, že zrazu teraz dospelý naspäť pôjde a stane sa z neho dieťa. Nie? Ale v tom duchovnom živote je to tak inačej, že duch vzrastá inak ako telo človeka. Aj tá duša môže narásť, to je to rozširovanie, ale aj kvôli našim chybám tiež z Božieho dopustenia niekedy pre našu pokoru môže opäť naspäť sa stať malou, nie? Ako keby tým dieťaťom naspäť. Že
Čiže opäť to je tá sinusoida, ako sme vraveli, nie, že aj v tom duchovnom živote, že to nie sú len stále nejaké eufórie alebo zakúšania, že to sú aj obdobia suchopárnosti. Sama Terezia je taká nedôverčivá voči ľuďom, ktorí žijú v stálej eufórii. Pretože vie, že každý si musí prejsť cez veľa pokušenia a ťažkostí. Vlastne to je to očisťovanie duše, aby bola schopná potom už dospieť k tomu, alebo disponovať sa na to zjednotenie s Bohom. Zakončím citátom Terézie, ktorá tak vlastne o tejto modlitbe pokoja vraví, že je iskričkou, ktorou Pán začína rozpaľovať v duši svoju skutočnú lásku a chce, aby duša začala s potešením chápať, čím je táto láska. Nuž teda táto iskrička vložená Bohom, aj keď je akokoľvek malá, spôsobuje veľký rozruch. A pokiaľ ju duša nezahasí svojou vinou, práve ona zapáli veľký oheň, ktorý zo seba vyšľaháva veľké plamene obrovskej Božej lásky. Ako poviem na inom mieste, ktorou jeho majestát pôsobí v dokonalých dušiach. Vlastne to už sú veci, ktoré potom budú sestry na ďalších stretnutiach nám približovať, hovoriť o nich. Takže asi toľko. Naozaj to je veľmi bohatá téma, odporúčam čítať Teréziu, ale je veľmi dobré vlastne aj literatúru inú vysvetľujúcu k tomu, pretože aj Terézia sama, napríklad Kniha života, to je prvé dielo, ktoré napísala. A o 15 rokov neskôr, keď píše knihu Vnútorný hrad, tak má ako keby ešte lepšie poznanie toho, čo zakúša, čo v nej prebieha a ešte lepšie to vie pomenovať. Čiže je veľmi dobre tiež čítať aj iných autorov, ktorí ako keby vysvetľujú tú Terezínu náuku a tiež to tak, že tak poviem, približujú do takej ľudskej reči, z tej mystickej do ľudskej, aby sme tomu mohli aj my porozumieť. Takže tak. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Ďakujem za pozornosť.